Najlepšia kariérna príležitosť je to preto, lebo dáva možnosť rozvíjať sa po odbornej, osobnostnej a podnikateľskej stránke a využiť svoj potenciál na maximum. Väčšina firiem vždy, keď hľada ľudí, vyžaduje hlavne skúsených, vzdelaných a najlepšie s niekoľkoročnou praxou. V našom podnikaní je to úplne iné. Toto vôbec nie je to najdôležitejšie, pretože máme vlastné vzdelávanie, veľmi praktické a cielené, kde spolu s tímom ľudí, školiteľov a vedením dosiahnete vždy alebo získate vždy tie potrebné informácie, ktoré vám umožňujú naštartovať svoj biznis a úspešne podnikať. V predchádzajúcich zamestnaniach som mal skúsenosti práve s direktívnym štýlom vedenia, ktorý mi absolútne z pohľadu mojej povahy nevyhovoval. Vo VFB je to práve o motivácii a slobode. Či pracujete na plný alebo čiastočný úväzok, je vaše slobodné rozhodnutie. Vo VFB vás nikto nikdy nebude naháňať, ako si rozdelíte svoj čas alebo svoj priestor. Vy rozhodnete o tom, ako bude vyzerať vaša kariéra. Koľko času a koľko aktivít tomuto podnikaniu dáte. Na štart v podnikaní vo VFB je veľmi dôležité vedieť, kam chcem ísť, kam sa chcem dostať. Koľko do toho dám, toľko z toho môžem očakávať. Je nutné počítať s tým, že treba veľa času, veľa energie, ale aj veľa od toho dostanem. Odmeňovanie v OVB je postavené na výkone. To znamená, koľko ja daný mesiac vyprodukujem alebo urobím, toľko aj zarobím, čo je zase obrovská výhoda oproti paušálnemu zarábaniu, pretože viete si korigovať svoj príjem samozrejme tak, ako chcete. V mojom prípade teda rada ho korigujem smerom nahor. OVB mi dalo obrovskú príležitosť raz v kariére. Predtým, keď som podnikal, tak som mohol podnikať na území Slovenskej republiky. Teraz môžem podnikať na území viacerých štátov. Mám pobočky v Chorvátsku, mám pobočky na Ukrajine a je to úplne iné podnikanie ako klasické. Na mojej práci si najviac cením slobodu, presne rovnako ako všetci kolegovia, ale v neposlednom rade u mňa je to určite kreativita a možnosť prejaviť sa. Žiadny problém. Sám som tak začínal a vedel som, keď som potreboval radu, za kým mám presne ísť a ľudia na vyšších pozíciách mi vždy ochotne pomohli.